vám predstavíme srdce našich technológií a tým je snímač. Je bezkáblový, nabíjateľný, bezdotykový a funguje na princípe Bluetooth. Snímačom prenášate signál, informáciu z kocky priamo do počítača. Umiestnený je na praktickom prúžku a môžete ho dať na zápestie alebo na inú časť tela. To, že je bezdotykový, znamená, že sa kocky nemusíte priamo dotknúť. Môžete to využiť pri práci napríklad s maňuškami. Základnou podmienkou pre pripojenie snímača je mať zapnutý Bluetooth aj na vašom počítači. Urobíte tak štandardným spôsobom. Snímač je bezkáblový a preto je dôležité, aby bol nabitý. Na nabíjanie použijete USB kábel, ktorý máte v balení. Môžete ho pripojiť do počítača alebo do iného adaptéra, ktorý slúži na pripojenie káblu USB do siete. Druhú časť kábla umiestnite priamo do snímača. O tom, že proces nabíjania je zahájený, vám signalizuje svietiaca modrá kontrolka. Keď modrá kontrolka zhasne, snímač je plne nabitý. Snímač vám bez problémov vydrží nabitý aj niekoľko hodín. O tom, že jeho batéria je už takmer vybitá, vám informuje zelená kontrolka, ktorá bliká. Vtedy je potrebné ho napojiť káblom do elektrickej energie. Aj vtedy však môžete snímač používať ďalej a pracovať s našimi technológiami. Na snímači sú ešte ďalšie dve kontrolky. Modrú sme si už spomínali, ale červená, tá vám signalizuje zapnutie snímača. Ak je snímač vypnutý, červená kontrolka nesvieti. Vypínanie a zapínanie snímača ovládate jedinou páčkou, ktorá je na strane krabičky. Tam je umiestnený aj otvor na nabíjací kábel. Ak ste na svojom počítači tento snímač ešte nepoužívali, je potrebné ho pridať medzi zariadenia Bluetooth. Vyhľadáte ho štandardným spôsobom ako aj iné zariadenia, ktoré na tejto technológii fungujú. Aby sme vám to uľahčili, na obrázku vidíte, kde na spodnej lište máte ikonky pre zariadenia Bluetooth hľadať. V zozname zariadení sa vám objaví pod názvom Handcube Case. Spárujte a pripojte toto zariadenie k vášmu počítaču. Okná sú veľmi intuitívne a určite hravo zvládnete všetko potrebné nájsť. Po úspešnom spárovaní vášho snímača s počítačom a pridaním medzi zariadenia Bluetooth je potrebné váš počítač reštartovať. Až následne sa váš snímač bude po jeho zapnutí automaticky pripájať k vášmu počítaču. O tom, že je snímač pripojený a klávesnica je tak pripravená na používanie, vám oznámi naša aplikácia formou hlasového výstupu Klávesnica je pripojená. Rovnako si to môžete skontrolovať aj vizuálne priamo v aplikácii Handcube Case. Nájdete ju na spodnej lište. Ak sa stane, že sa vám zariadenia Bluetooth nechcú k počítaču pripojiť, je vhodné počítač reštartovať. Je to jav, ktorý sa stáva kvôli aktualizáciám operačného systému. Opäť sa môže zdať tento postup mierne komplikovaný, avšak ak ho zvládnete, potom je už používanie snímača veľmi jednoduché. Stačí použitie jednej páčky a môžete s ním pracovať.